Ahoj Mixiťáci, ja som Zuzka z Mixit a rada by som vám dnes povedala niečo viac o našom narodeninovom tubuse, ktorý sme si pripravili k 15. narodeninám. Je to limitovaná edícia, ktorá má na sebe všetky naše obľúbené dizajny za posledných 15 rokov a ja by som vám osobne predstavila tie moje obľúbené. Je to napríklad tento béžový. Je to úplne prvý tubus, ktorý kedy Mixit mal. Mixoval sa do ňoho Morning Kicker alebo mysli doktora Birchera, ak poznáte, ak ste s nami 15 rokov, určite si pamätáte. Logo sa odtedy malinko zmenilo, ale ten tubus je stále to pravé retro, to pekné retro, ktoré si radi nadelíme občas k narodeninám. Ďalší z dizajnov, ktorý sme na narodeninový tubus vybrali, je tento cibulákový. Bol to tubus Vianoc 2013. Stavili sme na tradičné bielomodré vzory, ktoré si určite pamätáte ešte aj z misiek a šáločiek u svojich babičiek, takže vždycky zahreje pri srdci troškou nostalgie. Ďalší z hravých dizajnov, ktorý sme vybrali, je tento. Bol testovaný na deťoch, rovnako ako aj mysli, ktoré sme do neho pôvodne dávali. Bolo vytvorené v spolupráci s našimi mixiťackými deťmi vlastnými. A jeho úlohou bolo, aby z každých raňajok spravil dobrodružstvo. Čož verím, že sa nám podarilo, pretože sme sa jeho dizajnom inšpirovali aj na porcelánovú misku, ktorú máme stále na webe. V roku 2015 sme stavili na motívy vesničiek a krajiniek, konkrétne zimní a podzimní alebo jesenný. Obidve sú z dielne nášho grafika Lukáša, ktorý sa inšpiroval českými dedinkami, vesničkami a českou krásnou prírodou. Oba tubusy skrývajú neuveriteľné množstvo detailov, ktoré určite stále radi objavujeme a pripomíname si každý jeden z nich. V roku 2016 sme sa rozhodli z našej ponuky úplne vylúčiť palmový olej a na túto počesť sme vytvorili tubus s motívom džungle. Predávali sme v ňom obľúbené mysli na palmne alebo tzv. Mysli ty kokos. Obsahovala kokos, bolo veľmi svieže, hravé a obľúbené obzvlášť u detí. A ďalší mix, ktorý sme vytvorili obzvlášť a iba pre deti, sme nazvali Mix pro naše broučky. A dali sme ho do takéhoto krásneho tubusu s motívom lúky, na ktorom nájdete rôzne kvietky, broučky, chrobáčiky a žaličky. Určite si všetci spomínate na rok 2020, ktorý nebol zrovna z tých najlepších alebo najľahších a preto sme sa chceli aspoň takto týmto tubusom poďakovať všetkým, ktorí nám pomohli túto situáciu zvládať a ktorí sa o nás v tejto neľahkej dobe starali. O rok neskôr sme sa rozhodli, že sa pohráme aj s Halloweenom a pripravili sme náš prvý halloweensky tubus a mix, ktorý sme v ňom predávali, bol strašidelne dobrý. Na samotnom tubuse je niekoľko strašidielok, ale bubáka sa bať nemusíte, žiadny z tubusu nevyskočí. A keďže náš obľúbený grafik Lukáš sa nám stará o prísun sezónnych limitiek tubusov, postaral sa aj o tento vianočný, inšpirovaný jednou z najobľúbenejších rozprávok na svete. Skúste si tipnúť asi ktorou. A všetci vieme, že láska prechádza žalúdkom, preto pre vás na Valentína vždy pripravujeme limitovanú edíciu tubusov. A bol to trebárs tento a tento. Jeden od našej obľúbenej nádejnej českej ilustrátorky a jeden od našej grafičky Ivanky. Oba sú s hrdličkami, oba sú krásne a oba sme si rovnako zamilovali. Verím, že sa vám tento narodeninový tubus páči rovnako ako mne. A preto neváhajte skočiť ku nám na web, nájdete v ňom narodeninový mix i narodeninové ovocie a pre tých, ktorí by si chceli namiešať mix presne podľa seba, ho máme aj v individuálnom mixovaní.